Nerozumiem vôbec, no veď... nerozumiem, lebo mám strach naozaj, že v ďalšom funkčnom období vládnom bude vládnuť znovu tí istí ľudia, čo nám vládnu teraz. A potom nebudeme sa môcť sťažovať, že Fico je na vine a Danko je na vine. Ale tí, do ktorých sme vkladali nejaké nádeje, že spravia zmenu. Navyše, nemám to spomínať, to moratórium, tak tam je ešte väčšia šanca, že zmena nebude. No, teraz netreba o tom vôbec hovoriť, tak na čo tu máme tú tému? Milan spomenul, že o tom to nehovoríme. O čom vlastne budeme? Ja nechcem zmenu, lebo každá zmena je k horšiemu. Ale tuto vraj sa to trošku dotklo, alebo možno, že si chcú spraviť reklamu, tá strana pána Matoviča, lebo že už vraj Sladkovič o nich napísal, stojí vysoká divá Oľana. Stará obrovský stíl.